Hello guys, moje meno je Eliška a som vašou moderátorkou nášho nového školského podcastu Trochu inak z GLS. Som nesmierne rada, že sa na našej škole tento projekt mohol zorganizovať a som ešte viac poctená tým, že našou prvou hostkou nie je nikto iný ako naša úžasná pani riaditeľka Eva Ihringová. Pani riaditeľka, som veľmi rada, že vás tu môžeme dneska mať. Ďakujem za pozvanie. Tak začneme takou najlightovejšou otázkou, že ako sa dnes máte? Ďakujem veľmi pekne za opýtanie. Mám sa dnes, úprimne musím povedať, že dobre. Dobre, tak sa vrhneme na takú hlavnú, serióznu otázku. Čo vás primelo k tomu, že ste sa stali riaditeľkou nášho gymnázia, alebo že ste sa vôbec rozhodli uchádzať o tento post? Tak musím povedať, že to rozhodnutie nebolo jednoduché a nebolo spontánne, ale nikdy som nerozmýšľala o tom, že by naozaj sa z učiteľky stala zástupkyňa a potom riaditeľka, ale okolnosti tak nejako vyplynuli, že pán riaditeľ, ktorý tu bol predo mnou, už odchádzal do dôchodku, takže sa končila jeho funkcia a ja som bola zástupkyňa, získala som trošku iný rozhľad počas tých rokov, ako som robila zástupkyňu. A naozaj musím povedať, že ešte pár mesiacov predtým, ako prebehlo to výberové konanie, som si možno neverila, že môžem túto rolu riaditeľky zastávať a čakala som do takého posledného okamihu. Naozaj som sa veľa radila, nielen s mojou najbližšou rodinou, ale najmä s mojimi kolegami, aj s pánom riaditeľom, že či do toho ísť a či budem ten vhodný kandidát na pozíciu riaditeľky školy. Ale nakoniec tým, že som cítila podporu z toho môjho najbližšieho okolia a aj od kolegov, tak som sa rozhodla, že to vyskúšam, že to risknem a som rada, že to vyšlo. Podpora to bola napríklad, takže ste to vedeli, že face to face vám niekto povedal, že máte na to alebo že to zvládnete? V tom mojom najbližšom okolí doma to bolo naozaj pomenované, takže tam som sa nebála a keď som sa priamo spýtala už tu v škole tých mojich najbližších kolegyň a pán riaditeľa, tak to tiež bolo teda pomenované a cítila som, že to myslia vážne a že keď sa stanem tou riaditeľkou, že budem mať naďalej ich podporu a že mi pomôžu, keď si nebudem vedieť dať rady a to je pre mňa naozaj veľmi dôležité, že sa vždy môžem obrátiť aj na pána riaditeľa alebo môžem naozaj delegovať veci a dôverovať tým mojim najbližším kolegyniam a nielen najbližším kolegyniam, ale celému pedagogickému zboru. Toto je prvý rok v tejto funkcii. Áno, prvých pár mesiacov. Mesiacov, áno. Tak čo je vašim takým najväčším cieľom za tento najbližší školský rok stihnúť nejaké novinky, akcie? Tak máš pravdu, Eliška, že ciele sú krátkodobé, dlhodobé, ale môjim takým veľkým cieľom je udržať naozaj dobré meno školy a reputáciu nielen v tom blízkom regióne, ale aj v tom širšom regióne, aby škola, ktorá si budovala meno niekoľko desaťročí, to meno nestratila aj za môjho pôsobenia a z takých tých cieľov, ktoré sa dajú pomenovať, tak bolo naštartovaná revitalizácia učebne číslo 301, to je laboratórium, druhé, budúce, tak ja verím tomu, že sa nám to podarí aj pretaviť do skutočnosti a to laboratórium skutočne bude. Potom máme 2 A3A, ktoré by sa mohli využívať aj počas letných mesiacov, čiže by mohli byť otvorené, mohli by fungovať ako taká moderná otvorená učebňa. Samozrejme by sme chceli zrevitalizovať aj tie vnútorné nejaké relaxačné zóny, vymeniť možno nejaký šatníkový park, čiže aby tu bolo krajšie, aby ste sa tu cítili možno ešte lepšie, lebo verím tomu, že sa cítite dobre, ale bude fajn, keď bude možno tá škola aj vyzerať modernejšie. Vy už ste aj dokonca prešli na moju ďalšiu otázku, tak možno to bolo iba omylom, ale tá ďalšia otázka znie, že v čom vidíte teda pozitíva alebo výhody nášho gymnázia, pretože nie všetci ho berú tak, ako ho berú študenti a podľa mňa je dôležité, aby aj široká verejnosť teda vedela o tom, že ako na našej škole fungujeme a v čom je to naše gymnázium takéto V čom vidím ja tie pozitíva? Môžete povedať aj z vášho pohľadu a potom možno z pohľadu žiakov? Tak ja chodím do práce veľmi rada a naozaj sa tu cítim byť prijatá, cítim sa tu veľmi bezpečne a cítim sa tu tak, že môžem sa rozvíjať a môžem svoje nápady možno aj zhmotniť a mám pocit, že toto je škola, ktorá síce je školou štátnou, ale ten benefit, ktorý môže ponúknuť pre žiakov alebo aj pre
učiteľov, pre celú verejnosť je taká tá príjemná atmosféra, dobrá klíma, okrem toho, že ponúkame naozaj vysokú odbornosť pedagogického zboru a aj moderné učebné priestory, aj metódy, ktoré tie učitelia využívajú v tom vyučovacom procese, tak si myslím, že prvé také nejaké miesto v tom mojom rebríčku zohráva možno dôvera, bezpečnosť, rešpekt a tá taká dobrá atmosféra. No, vy už ste spomenuli, že vlastne ideme prerábať tú jednu triedu na chemické laboratórium. My už jedno chemické laboratórium teda u nás máme a to je teda vynikajúce a aj všetci študenti si to chvália. Myslíte, že v budúcnosti by mohlo byť to naše chemické laboratórium ako keby možno takou búdkou pre tých vedcov budúcich, ktorí tu máme na našej škole? Ale určite. Nepovedala by som, že je to len chemické laboratórium, ale že to je laboratórium také biologicko-chemicko-fyzikálne, aby naozaj bol priestor pre všetky prírodovedné predmety, možno aj nejakú matematiku, ktorá sa môže v takomto laboratóriu vyučovať, ale v prvom rade našou vlajkovou loďou sú cudzie jazyky, či už je to bilingválna talianská sekcia, alebo je to rozšírené vyučovanie vlastne francúzskeho, nemeckého a anglického jazyka v tom ročnom štúdiu, ale nemôžeme zabúdať aj na prírodovedné predmety a treba ich posilniť a naozaj na ten počet žiakov a počet hodín, ktoré my máme k dispozícii, je jedno laboratórium málo, takže budem rada, keď sa vybuduje a opäť vráti aj druhé laboratórium do priestorov našej školy. Tak čo je takým vašim možno prianím s tým, že vlastne viac menej máme 3 formy štúdia, máme 8-ročné, potom máme 5-ročné bilingválne talianske a 4-ročné. Tak čo je takým vašim, tým, ktoré vás ťahá, že aby sme boli čo najlepší a čo si tak želáte možno do budúceho roku a do budúcnosti? Ktoré nás ťahá? Ja by som bola rada, keby ani jeden typ štúdia nebol nejaký, že ten najlepší, aby naozaj všetky 3 typy štúdia vynikali nejakou svojou špecifickou výnimočnosťou alebo kvalitou. Naozaj sú orientované na niečo úplne iné a nebola by som rada, keby sme boli vnímaní verejnosťou len ako talianske gymnázium alebo len ako gymnázium, ktoré ponúka len 8-ročný typ štúdia, aby sme boli vnímaní ako gymnázium, ktoré ponúka všetky typy štúdia a viacero možností, aby si žiak, ktorý chce študovať na našej škole, mohol vybrať. Čiže nepovedala by som, že sme typicky len jedným typom alebo len jedným cudzým jazykom alebo len jedným predmetom, pretože každý žiak má na niečo talent a naozaj to myslím úprimne, že talent na niečo a je našou úlohou učiteľov, aby sme ten talent rozvíjali. Ty môžeš byť šikovná napríklad v matematike, kameramenka Sofie môže byť šikovná v cudzích jazykoch aj na nás učiteľov, aby sme vedeli naozaj tento váš talent rozvíjať, ale my sme gymnázium všeobecné, čiže ponúkame všetky predmety a bude fajn, keď aj vy sa budete môcť tak stotožniť so všetkými predmetmi a možno jeden z nich, 2 z nich budú tie, ktoré budú pre vás tie ale kvalitné budú všetky. Ktorými 3 slovami by ste opísali napríklad našu atmosféru na škole a prečo? No, to je veľmi ťažké vybrať tie správne, ale ak by som si mala vybrať, tak by som možno použila termín, že budem rada, ak budeme vnímaní a podľa mňa sme škola, ktorá je podporujúca, aby každý žiak, aj každý učiteľ, ktorý je súčasťou našej školy, cítil tú podporu, nie len zo strany nás vedenia, ale aj navzájom, že sme škola inšpirujúca a v neposlednom rade aj priateľská. Keby to mali byť také, že 3 pre mňa. Samozrejme je tam kopec ďalších charakteristík. Ty to berieš tak rovnako? Ja to beriem rovnako, aspoň teda v kolektíve, v ktorom ja som v triede, tak tá atmosféra tam je vždycky super, vieme sa, navzájom sa podporujeme, tešíme sa zo seba, zo svojich úspechov. Myslím si, že sme aj veľmi inšpiratívni pre ostatné školy, ktoré sa tiež môžu akože ťahať na náš level, lebo by som povedala, že máme aj nejaké tie svoje najlepšie a som veľmi rada napríklad, ako tu fungujú pedagógovia medzi sebou, že tu vidno viac menej, že to nie je iba učiteľ k učiteľovi, ale že tu vznikajú kamarátstva, takže nie iba v tom ako keby žiackom smere, ale aj v tom učiteľskom. Takže to je, čo by som asi ja povedala za mňa, že úplne v tomto s vami súhlasím. Ja som rada, že to tak vnímaš a ja musím povedať aj na margo fungovania vás ako žiakov a vlastne toho, ako funguje tento žiacky školský parlament, že si to veľmi vážim, že robíte to, čo robíte a robíte z toho stále viac a že tie akcie pribúdajú
a naozaj ste ochotní v škole tráviť nie len čas po 7 vyučovaciu hodinu, ale tak ako teraz naozaj piatok po obede a vy tu stále ste a o pár hodín sa začne ďalšia školská akcia a bude tu čas žiakov, čiže napríklad prijímanie, prespávať a vlastne túto akciu chystajú pre týchto žiakov nielen učitelia, ale áno, že to je také nejaké rovesnícke učenie sa alebo vlastne rovesnícke trávenie času, že to pre nich chystajú starší žiaci aj vy. Čiže to je úplne super, že to nie je škola, do ktorej prídete a len čakáte na to, kedy teda odbije každá jedna tá hodina, ale že možno aj niečo viac tam získate. To je to, čo ohúrilo aj mňa, keď som sem došla, že v tej príjme, keď som bola ešte taká nezorganizovaná, nezorientovaná v našom akože školskom priestore, tak mňa veľmi prekvapilo a príjemne potešilo to, že sme mohli mať tú šancu alebo tú možnosť tu zostať prespávať a viac menej aj ten kolektív, určite tie priateľstvá, tie vzťahy sa tam prehlbili. Síce sme prešli akože z úplne iného prostredia sem, ale bolo to niečo, čo mňa veľmi príjemne zaskočilo a som veľmi rada, že takto funguje. Ako je to milé, že to takto vníma, že pre mňa je veľmi dôležitá tá spolupráca, nie len so žiakmi a spolupráca učiteľov navzájom, ale aj spolupráca napríklad s rodičmi, že funguje rada rodičov a že je veľmi aktívna a pomocou príspevkov, ktoré sú ochotní teda dať našej škole, sa robí veľmi veľa pekných akcií a že sa naozaj modernizuje ten priestor, že sa modernizuje výučba, že sú podporované súťaže aj mimoškolské aktivity, lebo to by tá škola sama nezvládla z tých prostriedkov, ktoré má k dispozícii a je to super, že existuje občianske združenie pri GLS, ktoré vlastne funguje len vďaka vašim rodičom a vďaka vám, že ste ochotní sa zapájať do tých akcií, ktoré robíte. A myslím, že sa to rozbehne, že to bude ešte lepšie a naozaj sa nadviaže na nejakú tradíciu, že ostanú možno akcie alebo projekty, ktoré už majú svoje meno a majú niekoľko 10-ročnú tradíciu, ako napríklad Zdravé srdce, Vianočný bazár, alebo Deň otvorených dverí, alebo také tie mikulášske turnaje a možno spolu s vami pridáme ešte niečo viac, že sme sa pokúsili už aj tento školský rok spraviť taký ten prvý adaptačný týždeň, tak budem rada, keď sa to ešte nejako možno vylepší a budúci rok bude ten týždeň ešte bohatší o akcie, že možno prídu nejakí naši bývalí absolventi, ktorí sa niečomu venujú a predstavia to, alebo možno sa spraví nejaká už teraz v druhom pol roku rozlúčka s maturantami, taká oficiálna, máme atrium, kde by mohli naozaj oficiálne sa rozlúčiť aj my s nimi učitelia, aj vy s nimi žiaci nižších ročníkov, alebo možno zavedieme zase od budúceho školského roka nejaké imatrikulácie, o ktoré prejavili záujem o ich organizáciu aj moji kolegovia. Čiže myslím si, že priestor na ďalšie akcie, ktoré by mohli mať tradíciu do budúcnosti, tu určite je. Tak za tie roky sme sa ako škola posunuli milovými krokmi vopred, ale keď sa vrátime trocha do minulosti, tak ako si spomínate na vaše začiatky na našej škole? Trocha do minulosti. Tak je to už 20 rokov, odkedy som prišla do tejto školy ako učiteľ. Posunula som sa o jednu zastávku v živote ďalej, lebo som študovala za kopcom na prírodovedeckej fakulte biológiu a chémiu a hneď som začala učiť na tomto gymnáziu. Prešla som si naozaj od toho 8-ročného štúdia, keď som začínala vyučovať biológiu príjme, sekunde, tercii a tak ďalej. A potom som prešla do 4-ročného, dostala som ponuku od pána riaditeľa prejsť do bilingválnej sekcie, čiže postupne som si naozaj prešla som si všetkými typmi štúdia a bolo to zaujímavé. Ja naozaj veľmi rada spomínam na tie začiatky, keď sme nemali v škole ešte ani jednu, možno nejakú interaktívnu tabulu, aj dataprojektorov bolo málo, učilo sa ináč, ale ja som spokojná s tým, čo je. A musím sa naozaj poďakovať ešte kolegom, ktorí mali so mnou na začiatku trpezlivosť. Najmä to bola taká kolegyňa, ktorá si dnes už užíva dôchodok, sa volá Janka Višňovská a ona učila vlastne biológiu. Ona ma tak zasvedcovala do tajov učiteľského života a bolo to veľmi fajn a dodnes z toho čerpám. Aj kolegyňa Zuzka Piknová, ktorá tu ešte je a myslím, že aj teba učí, tak ona tiež bola v tých mojich začiatkoch a v podstate vďaka nej som sa ocitla na tejto škole, lebo ona sa stala zástupkyňou a potrebovali vlastne učiteľa na taký čiastočný úväzok, takže ešte počas vysokej školy som sa sem dostala a sa mi to tak veľmi zapáčilo a cítila som sa naozaj príjemne, cítila som sa prijatá, tak som ostala, už som nevymýšľala, lebo som sa tak posúvala postupne a každý ten rok mi ponúkol niečo nové a naozaj
ten čas tak rýchlo beží, že ani som sa nenazdala a už sa vystriedalo niekoľko veľa žiakov, ktorých som učila. A budem rada, keď sa k tomu učeniu naspäť vrátim, lebo tento rok neučím, ale verím tomu, že budúci rok opäť nejaká trieda ma prekvapí a budem učiť. Či biológiu alebo chémiu. Uvidím. Tak vy ste si prešli viac menej viacerými fázami, najprv ako učiteľ, potom zástupkyňa, teraz riaditeľka. Ako sa líši váš pracovný deň, keď si zoberiete bežný pracovný deň, dojdete do roboty? Čo musí byť niečo také, že aby bol ten pracovný deň dobrý? Čo musí nastať ráno, aby bol môj pracovný deň dobrý? Tak ja som skôr typ škovránok, ja stávam pomerne skoro, chodím do práce už na 7, a aby naozaj môj pracovný deň bol naštartovaný správne, tak nesmie chýbať čaj a taký ten príjemný rozhovor ráno s mojimi kolegami a kolegyňami v relaxe. To je taká špeciálna miestnosť, ktorú máme ako učitelia na to, aby sme sa porozprávali aj o niečom inom ako o škole, takže tam začínam svojich prvých pár minút a potom sa presúvam vlastne do svojej kancelárie a už úradujem, ale každý deň je iný. Vlastne nedá sa povedať, že toto robím každý deň, od 8 do 10 robím toto, od 10 do 12 toto, nie. Každý deň prináša nejakú inú výzvu, či už je to naozaj nejaké stretnutie s inými riaditeľmi, alebo je to skôr taká administratíva, riešenie mailov, stretnutia sa s kolegami, so žiakmi, čiže je to naozaj pestré. A to ma celkom baví, lebo celkom to rýchlo ubieha. Tak je to taká diverzita, hej? Že je to iné, je to úplne iný typ práce ako doteraz a tiež si zvykám na túto novú rolu a musím sa neustále vzdelávať, naozaj sa posúvať ďalej, aby som aj ja nestagnovala a tým, že verím tomu, že keď ja nebudem stagnovať a budem sa posúvať ďalej, tak posuniem ďalej trošku aj tú školu. Po voľnom čase čo radi robíte? Že ja som bola prekvapená, že či vôbec ako riaditeľka má voľný čas. A čo by nie, pravda, že hovorí sa, že treba si nájsť každý deň minimálne pol hodinku na seba a toho sa tak držím, ale mám voľný čas. Ja si viem spraviť voľný čas. Ja ho rada trávim čítaním, ja čítam rada a veľmi veľa. Rada ho trávim aj v spoločnosti mojej rodiny alebo blízkych kamarátov a rada tým, že som v práci obklopená veľkým množstvom ľudí, tak ja rada trávim čas aj sama. Chodím sama do kina, sama do divadla, sama do lesa alebo s obsom, čiže je to také, si to tak trošku užívam, keď som cez víkend s menším počtom ľudí ako cez týždeň v škole, ale mám voľný čas. Ja sa vrátim trocha k tým knihám. Akú napríklad knihu, ktorá vás tak naposledy oslovila, ste čítali? Naposledy oslovil. Teraz mám rozčítanú takú knihu takého autora, neviem ako sa to číta, ale píše sa to, že Jalom alebo Y-Alom, volá sa to, že Hodiny srdca a on je taký terapeut, psychiater a on tam opisuje také tie prípady, ktoré zažíva, ale čítam dosť veľa aj také literatúry, ktorú potrebujem ku svojej práce, ako viesť ľudí, pozitívny líder a čiže je to také na preskačku. Podľa toho, čo ma baví. Ale mám viac kníh rozčítaných, že nečítam tak, že jednu knihu začnem a teraz ju musím dočítať skôr takú odbornú alebo literatúru, ktorú potrebujem pre seba, na svoj rozvoj alebo na rozvoj školy alebo takú odbornú. Čítam postupne, to väčšinou pri raňajkách a večer, keď oddychujem, tak to je skôr nejaká taká beletria alebo literatúra faktu. Mám veľmi rada knihy z vydavateľstva Absint alebo inak, čiže je to také rôznorodé. Takže nemáte, že jeden žáner, ktorý by ste povedali, že je ten váš top? Ono sa to mení. Akože ja mám také vlny a naozaj aj niekedy sa vraciam ku knihám, ktoré som už prečítala, lebo niečo iné v nich nájdem. Čiže každá tá moja etapa života prináša aj nejaké iné knihy. Ale musím povedať, že veľa čítam aj veľa míňam na knihy. Vždy ma poteší. Dostala som sa do tej fázy života, že teraz knihy asi. Ale to je super, zase treba sa vzdelávať a myslím si, že zase je dôležité, že čo čítame, ja nehovorím, že úplne všetko, čo čítame je to, čo nás posúva a je prospešné, ale v podstate nehovorím, že keď budeš čítať, budeš úspešná, ale väčšinou každý úspešný človek aj číta. Áno, čiže asi tak. A som rada napríklad, že na škole fungujú aj čitateľské krúžky. Verím tomu, že v tomto školskom roku sa podarí spraviť aj knižnicu anglickej literatúry, že bude fungovať na podobnom princípe ako táto slovenská knižnica a naozaj učiteľky z PK slovenský jazyk sú v tomto úplne super, lebo každý rok aj podporia knižnicu a do knižničného fondu sa každý rok dostane niekoľko desiatok nových kníh, že naozaj aj Rada rodičov prispieva každý rok na to, aby sa teda dodali nejaké nové knihy do knižnice.
No ja som tým veľmi nadšená, že vždycky, keď iba idem cez prestávky sa pozrieť okolo knižnice, tak tam vidím vždycky veľa ľudí. A príde mi to také, že wow! Čítajú, alebo sú tam na tých počítačoch, ale to je v poriadku. Čiže je tam nejaký priestor, kde môžete byť. Čítajú práve, že alebo akože robia si domáce úlohy. Napríklad. Tak, ale ako, neviem na ktorý deň, možno aj na ten. Ale ako som fakt tým zostala som prekvapená, pretože na našej minulej škole, kde som ja bola, tak tá knižnica bola tam, ale nikto o nej nevedel. A to je veľmi pekné vidieť, že majú taký ten priestor, kde môžu tráviť aj tie poobednejšie, aj doobednejšie hodiny. Áno, áno. Ale zase nebudem sa tváriť, že nerobím aj iné veci, že teraz čítam od rána do večera, nie, pozerám aj seriály, všetko je tak, ako má byť v rovnováhe. Tak som nesmierne rada, že ste si našli čas s nami si takto pokecať. Ďakujem, kedykoľvek dvere sú otvorené, tak môžete prísť, dievčatá. Tak veľmi pekne ďakujeme za váš drahocenný čas. A teraz k vám, milí poslucháči. Som nesmierne rada, že ste s nami vydržali až do konca. A nezabudnite nás sledovať pre ďalšie epizódy nášho podcastu. Zatiaľ sa majte. Can we talk about us like we care about us? Can we talk about us like we care about us? You say let it breathe, but this pain of my heart can't let it be. We both can agree. Tell me what is the point of not the first like the cold.